vidíte, Ja tady je... nemám žádný problém. Dneska tu máme dobrú bandu, všetci tu sú aj... Akože ja som tam nová. Ty si tady sú dvě tuším nové už aj? Ne, tri. Ja Štyrej. som nová. No aj Tu je ona. Homen, Áno, tu je sračka ze záchoda. A tady je Momo, spievačka. Momo. Ja som Ronaldo. Part 2, museli ste to vidieť. Je. Máme tu takúto schránu. Ideme sa kúknúť. FBI, okno. Cíte tam natočiť to okno. Hej. Neklop tam. Hej, to sa ozvalo, že neklop tam. Ó, tam je pekne. Ešte to láno, ja ho nevidím. Nejde na tú citová. Kúkaj, tady sa strýlalo. Jo. Nie to prečo, lebo niekto tady čumí. Nečumí, prečo? Nikto by tady nemal čumeť. Tu takéto lípu tam dvera. A nejde otvoriť. Sú zamklé. Tak tady máme na predaj alebo prenajom. Ja vám ukážem, kto to má pod kontrolou. Luboš Javorík a my sme mu písali raz. Došiel, povedal nám, že sa tam stala jakási vražda s lanom. Je tam lano. My tak trochu videli. Tu máme my otlačky od bocov, sme kopali do toho. Kúkaj na to. No ten semen, tam v tej studne niečo hýbalo, tam niečo šramotalo. A toto okno, že... Ja ťa vidím. Je Momo. Oh my god. My name is Momo. Je Luboš. Ne, to nie je Luboš. Jak je tam niečo? Ale tam niečo... Co pišťalo? To Martin. Dore dosrali. Ja mu ukážem Elko. To bude viacej minútové než predtým, ale dobre. Ja som povedal, že to bude brutál, no brutál to teraz nie je, ale nejaký pád to možná brutál bude, keď tady s nama bude náš ešte jeden kamarát Adam Sušila. A jak to, že tu není? Neviem, niekam Jak je možný? Jak je to možný? nerobím srandu. Hej. Buďte opatrní. Co nám stalo? Keď si tam, tak nám niečo povedz. Tak to si dovieči. Nič. Máme tu dobrú hasičáreň. Keby ste sa s nami chceli k nám pripojiť, rozhodne dajte nám like a môžete byť s nama. V skupine s nama natáčať. Budeme mať viacej odoberateľov. A budeme zarábať viacej peňazí. Hej, ja som Češka. A ja? Som Češka. Ja taký. Napľúďa som tam. My sme tady minulé našli drogy. Vole. Co je? Si děláte srandu, ne? My sme tady našli minulé drogy. Takže Se jdeš napíšet? budeme tady koukať. Ja vám ukážu, jak to vypadá o tátle. Dobre, vy ste sa koukli, ale ja som tam nevidela ani prd. Co je? Co chceš? Ruku. Ronaldinho. Ja som Ronaldo a hrávam fotbal a to si nerobím srandu. Ja taký budu hrať. Hej! To ja som spravil. Áno. Ja, je to scary duch. Ale treba schovať.
Mi dávaj vytlačiť. Tu je, že? Hej, že mám. Nemáš pína vodiť. Ne? Hej, víš, co sprav ty? Ty mi sprav toto a ja budem robiť toto. Počkej, niekto ide, ne? My to chceme trochu vytlačiť, ale nejak nám to nejde, že? Tady to je rozbité. To je rozbité okno. A to je dvojitvé. To není o táto. To není o táto. To je z tej... Čo je to? Že? Co je? Co je? Hej, ty... Hej, víš, co jsem já čula, že... Co je? Co je? O táto. Co je? Adam je doma. Ja by im takú zavolať ven, lebo mu povedzte. Ja nemám jak. Nemôžem, on je asi niekde preč. Ček. Ale však to sa vypne potom, aj tak. Lidičky bude končiť, ja napíšem Adamovi a potom sa zase napojím. Uděláme to z toho už part 3. Takže čau.